Vidím, že naozaj majitelia týchto nadúpaných kár sa vyhrali do najmenších detailov s autami. Ja pevne verím, že mnohí tu nájdu inšpiráciu. Neskutočné UFO prichádza, alebo teda prechádza okolo mňa na zeleno podsvietené tentokrát. Dokonca tí, čo idú za týmto autom, si môžu pozrieť DVD film. To sa mi páči, tento nápad. V tom prípade máte zaručené, že vás nikto nebude obiehať. OK, ešte sa máme niekoho vzadu, ešte pozadu. Jasné, ešte máme. Posun sem, ešte. Áno, ideme, vykáme, fantázia, ideme dopredu. Môžete si zatrúbiť, aby vám uvoľnili trošku, takže poďme dopredu, poďme. Takže poďme sa tam vypustiť. Tak dopredu zaparkovať. Dám ja si posvieť. My tam máme ešte vzadu ďalšie auta, a ja skúsim, uvidíme, čo tu má. Ja myslím, že prídu aj tí ostatní, ja neviem, akým zážakom, mikrofón mi vás naozaj tým vzadu. Tak máme majiteľa od Volkswagenu. Chlapi,